Ja som otec dvoch detí. Moja pani to, ona sa na to tešila, hej, že mali sme, teda ona je milovnička Perimbaba, tak povedal, naše deti sa budú volať Jakubko a Alžbetka, hej. A ten starší Kubo, ten je s tým v pohode. Ten mladší moc nie, ale problém je, že teraz sú v puberte. A to je, priatelia, každý večer ja normálne cítim, ale fakt, že cítim, že hrozí útek z domu. Len vždy si poviem, kokos, kam by som šiel. To sa nedá. A mňa to otcovstvo akože fyzicky zmenilo. Lebo ja pred prvým dieťaťom, ja som bol krásny, vysoký blondiak. Teraz toto. A ja akože netvrdím, že som ideál otca. Netvrdím. Stane sa ti, je tu nejaký otec? Kurva, nikto. Nie. A tam jeden, no jasné. Koľko máte detí? Tri? Baví sa teda na päť. To aj dačo musíte popiť, čo? Ja to isté, lebo ja prídem domov, ticho, po obede, to je nezvyčajné, vrám si kokos, kľud, dám si pivko, hej. Po treťom zrazu, že to boha malá v škôlke, tak... Búchaš, no kto? Riaditeľka te tvorí, že pán Sedliak, a čo vy tu chcete? No čo sa tak blbo pýtate, však malú som prišiel zobrať, nie? A pre boha, pán Sedliak, ale čo je to s vami? Však to dieťa už 2 roky chodí na základnú školu. Stane sa ti. Ale môj otec, ten bol 100-krát horší, ani sa nedialo. Za socializmu, priatelia, môj otec často nevedel, že ja idem s ním niekde. Fakt, raz si uvedomil, že som vo výťahu, až keď chcel stlačiť dvojku a pichol ma do oka. Hej. Sa smeješ, ale... Ešte sa nasral, že má vlhký prst. Vieš? Mne to došlo nedávno, že my za socializmu, my sme nemali hodnotu ako deti. Zober si, jak sa vozia deti v autách dnes a kedysi. Dneska to máš auto s airbagmi, hej? Tí bohači majú airbagy proti tým airbagom, aby to... Hej. Isofixy, drahé sedačky. A pre deti, čím to je polstrované, kokos? Čím? Penou z tibetkového kapučina, alebo čo? Nerozumiem. V 105-ke, kto sa vozil v 105-ke? Pamätáte si, jaký airbag? Jak si nafúkol žuvačku? Možno, ty vole. Pod sedák, priatelia, raz som sedel na niečom, a to vtedy, keď sa otcovi do kufra nezmestil vrecka s cementom, hej? Dal dozadu, my sme tam s bratom naskakovali, sranda, nie? A zrazu on tak nejak vyskočil a kúdol dymu, otec z nervách, brat sa od strachu došťal, hej? Netlieskaj tomu, možno si ale chemik, hej? Tak tie je jasné, lebo tá reakcia, tie čúranky s tým cementom, priateľa, to bol Isofix. Jak ho vyniesli na tom vrecku, otec ho 2 hodiny majzlíkom vysekával, vieš. Nie, Boh vie ako, odtedy mám sestru. No. Je tu dnes s nami aj s priateľom. Ale najhoršia bola moja mama, lebo tá ma netýrala teda, že akože len... že bytkou to bolo normálne, hej, pracherom, ako si tam naháňala 3 minúty, až som už zastal, lebo už som videl, že ide asi infarchiti, tak som tak zastal. Ona takto zastala s tým pracherom, chvíľku stála, nerozmýšľala, či byť, nie, len sa potrebovala vydýchať, vieš, a potom už forehand, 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 backhand, forehand, smash, oca zbadal, ty už hran jeden, tu má. Hej. Však ona dala za jeden deň viacej úderov, jak Djokovic za celú kariéru, tie kokos. Jej doktor obvodný nechápal, jak môže mať učiteľka slovenčiny tenisový lakeť. Hej. A na záver už len naozaj, že ona ma inak týrala, to bolo zlo socializmu, že vlastná mama ťa mohla učiť. Boha, ona si myslela, že to oddeluje, že doma mi je mama v škole, učiteľka, priateľa, realita. Doma ma zrúmala za poznámku, hej, ktorú mi ona sama dala predtým v škole. Nebolo všetko. Na druhý deň ja som dostal druhú poznámku. Lebo tá prvá nebola podpísaná.